Áno. A toto je ako sme spolu, no? A tu zase tým mojim druhým manželom, nie? Toto hádam poznáš, kto to je. Áno. No a potom tu nemusím vysvetľovať už. Toto za mladí. Áno. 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 A tu už keď som bola staršia. Older, younger, mladšia. A tuto si bola najmladšia. Čo? Toto si najmladšia, tuto, nie? No, to... Najmladšia, toto. No to áno, áno. Tu som najmladšia. Tu som mala asi takých 17 rokov. Áno. And you can, these are people cheersing her for her birthday. Mom, what year did you do this A to for her všetko birthday? mala. Áno. My sme došli prvý raz do Izraelu, ale ešte si bol v maminom brúšku. Tam nás čakal Dano, aj celá rodina. No a potom sme išli domov, áno. A tu, no ešte sme si urobili výlet, aj keď to bolo už veľmi nebezpečné, že sa si ozveš, ale ty si bol lenivý, ty si ostal v tom brúšku. Na druhý deň sme šli za Peťom, ten bol Rechovotu, áno. Večer sme sa vrátili a ráno teba nebolo doma. S mamou si bol preč. Tak to bolo, myslím, nie? Áno, mama. Čo? Ty sa narodil ráno. Ráno? Môžeš. Tak, počkaj, ani neviem, že som to prestala. Áno, že sme išli do Rechovotu, potom, že sa to ráno, na druhý deň ráno narodil, ale ešte nie, ty si sa až na druhý deň narodil, lebo medzičasom prvý deň, čo sme vstávali, zistili, že nie je auto, ukradli auto. Áno. Pamätáš? Áno. Ako by som si pamätal. Was born that day. Ty sa to nepamätáš, lebo sa na to nemôžeš pamätať. No, hovorím, boli hádam trošku sklamaní, lebo si mysleli, že to bude dievča. A ja som myslel, že nájdu to auto. Ešte A ja som bol sklamaný. Ešte nebolo auto. Prosím? A ja som bol sklamaný. Kde si bol? A ja som bol sklamaný. Čím si bol sklamaný? Som si bol sklamaný. Jaký je to svet? No ale po 5. no, či kedy, áno, čo sme boli ale prekvapení, keď sme sa išli pozrieť a nás pustili do izby. Tak sme ťa videli hneď, ako vlastne... Ako som krásny. Ako si... No vieš čo, čo povedal bol si dedo? pekné detsko náhodou. Co povedal dedo? Čo? Co povedal dedo? Dedo? Ho videl. Ja neviem, čo povedal. Že taký pravidelný. Ja, že pravidelne ťahy, no on bol z teba nadšený, samozrejme, vieš. A zdalo sa mu, že sa podobáš na neho. Na ne. Vôbec nie. Aha. No nebol si zlé detsko, nemôžem povedať. To nie. Ani dobre nie. Ale bol dobrý, áno. Dano nebol veľmi rád, asi, že si prišiel. Prečo? No a raz sme ho prišli a ty si plakal. A jeho plak asi rušil. Aha. Chytil vankúš Vankúš. a zakryl ťa, tvár ti zakryl, Mhm. aby si nedýchal. A sme povedali, čo to robíš? Chcem, aby nedýchal. Aha. Takého sa si mal brata, áno, samozrejme. Ale ináč sa tešil, nepoviem, že nie. A vtedy sme boli ešte, veľmi úzko ste boli s bytom vtedy. Ale táto a mamina vyšli z postele, tak sa pamätám, nie. Nepamätám presne, ale myslím, že to Áno, tak my sme bolo. vyšli z postele, áno. Áno, áno. Ale z noci som potom vstávala aj k tebe, samozrejme. No, Si mu kojila? inak, čo? Nosila sme mu len studené mlieko. Čo? No, tak to už bol trošku väčší, už nahádam. On nie je, Niky, čo by to? Ani neviem, ty si ho spojila, alebo nie. 2 týždne. Nie, A ja vôbec nie. 2 týždne. nie, no to už nie. Áno. Kožinčica to bola. Čo? Ja to nechcem hladkať. Mama, Vicky, zavolaj Vicky.
already did it. Mama, Mama, don't be a wuss. patted him. Put some. Really good. Come here. Mama, łowi towa. Łowi towa, put some. To jest synu, to jest kozła, to nie śnił. No możesz. Po co no? No nie pytaj. Alright, good. You tried. We can get him to jump over the fence again. No, seriously. You gotta do it. Nie wbijaj ma. Ale nie wbijaj ma tam. Can't do the action. Baba Lea and snake donkeys. I'll say donkey. Yeah. Yourself. Donkey's not very happy. Oj, oj, oj. Wychodź ojciec do domu. Go away. No. No.